pekne za slovo pánovi profesorovi Bodíkovi. Ja sa volám Juraj Majerčák, ako pán profesor spomenul, som pracovník Tatranského národného parku v tomto priestore a myslím si, že stojí na to pri takomto seminári vám maličko aj to prostredie predstaviť. Určite to nebudem naťahovať, lebo tie nosné témy máte bohaté a hlasnejšie? Dobre, tak budem sa snažiť. Ďakujem za upozornenie. Takže tie nosné témy máte bohaté a trošku iné, takže sa budem snažiť predstaviť toto územie. Nachádzate sa teda na území Tatranského národného parku. Ten je organizačne riadený správou Tatranského národného parku. Tatranský národný park je najstarším národným parkom na Slovensku, vznikol v roku 1949 a je to v podstate, správa TANAPu je odborná organizácia, ktorá sa v podstate tento Tatranský národný park spravuje. Prešli sme rôznymi reformami, ale dneska sme organizáciou, ktorá pôsobí pod ministerstvom životného prostredia. Tatranský národný park je v podstate nadnárodným národným parkom, pretože máme v podstate aj časť národného parku, ktorú spravujú kolegovia v Poľsku. Tu je zhruba také mapové rozdelenie. V Poľsku to spravuje organizácia Tatranský park národový. Na našej strane je spomínaná správa Tatranského národného parku, takže v podstate je to dvojštátny národný park, ale tie prístupy, ciele sú na obidvoch stranách veľmi podobné. To kompetenčné územie správy Tatranského národného parku nezahŕňa len samotný Tatranský národný park, ale je širšie, pretože v mnohých konaniach, v mnohých otázkach životného prostredia sa vyjadrujeme vo veľa širšom priestore. Povedzme, je to celá podtatranská kotlina a zároveň až smerom po Choč, ktorí to trošičku poznajú. Čím sa zaoberáme? Chránime a staráme sa o živočístvo, snažíme sa chovať pôvodné druhy rýb, takisto aj možno tu nás sme sa trošku dotknem vôd, ale takisto pestujeme pôvodné druhy drevín, takže snažíme sa vôbec ten genofond, ktorý tu nám patrí, zachovávať a do tej prírody naspäť navracať. V podstate máme takéto rybné hospodárstvo, kde každoročne sa pestuje predovšetkým odchováva pstruh potočný, ale sú nejaké výsledky aj s lipňom, najmä na tých podhorských úsekoch, pretože v tých vysokohorských prostrediach ten lipeň pôvodný nie je. Snažíme sa pracovať aj s hlavátkou, takže vody sa snažíme teda, aby neboli len čisté, čo je samozrejme primárny cieľ, ale aby boli aj živé. Takže toto je tiež jedna z našich činností. Udržiavame viac ako 600 km označených turistických chodníkov. Staráme sa o turistickú informačnú sieť, ktorú tvoria smerovníky. Tento záber je zo Smutného sedla, v pozadí hlavný hrebeň Roháčov, Plačlivý roháč a Ostrý roháč Golovec. Samozrejme, na turistických chodníkoch sa prekonávajú mnohé horské potoky, bystriny, takže staráme sa o priechodnosť týchto chodníkov, tak aby ľudia mohli bezpečne po nich Tatrami putovať. Veľa našej činnosti súvisí aj s takou informačnou činnosťou. Máme múzeum tatranskej prírody v Tatranskej Lomnici. Pri ňom je zriadená aj expozícia tatranskej prírody, kde si môžu návštevníci pozrieť, najmä v jarnom období je to veľmi zaujímavé. Naozaj na malom koncentrovanom mieste je odpestovaných množstvo zaujímavých, významných druhov rastlín, kvetení, takže to je expozícia tatranskej prírody. Prevádzkujeme okrem toho informačné centra. Jedno z nich je aj tu na Zverovke, v objekte Šindlovec. Takže hodne s verejnosťou komunikujeme, snažíme sa informovať o tom, čo je tu vzácne, čo je našim cieľom, takže k tomu slúžia predovšetkým tieto informačné centrá. Zapodievame sa samozrejme aj edičnou činnosťou. Dneska možno, alebo
dlhú históriu má časopis Tatry, kde možno stojíme pred tým, že tie printové veci ustupujú do úzadia a prechádzame skôr do toho internetového prostredia. A popri tom, pri tej edičnej činnosti znova poviem, že je aj tá komunikácia aj na takýchto seminároch, aj na školách okolitých, pri rôznych príležitostiach, pri ktorých nás prípadne oslovia. Prevádzkujeme naučné chodníky a sprevádzanie návštevníkov po území Národného parku, aj v samotných roháčoch, kde sa vlastne nachádzate. Neviem, či programu vašeho semináru je aj nejaká terénna pochôdzka, ale máme v podstate viacero naučných chodníkov. Taký najfrekventovanejší je naučný chodník okolo Roháckých plies. Verím, že viacerí z vás tam boli. Potom máme naučný chodník Zverovka, naučný chodník Tiesňavou v Juráňovej doline. Takže aj takouto formou sa snažíme návštevníkov, ktorí prechádzajú tieto lokality, upútať a upovedomiť o tom, čo je tu hodnotné a dôležité. Zabezpečujeme starostlivosť o drobné vodné toky a ich prietočnosť, to už možno trošičku je bližšie k vašej činnosti. Tie tatranské toky sú veľmi živé, tie povodňové situácie, povodňové vlny dokážu byť výrazné, tak v podstate mnohé lokality prinášajú vybreženie tokov. Toto sú zábery z Javoriny, kde tá Javorová dolina, Bielovodská dolina sú veľké zberné územia. Tá krivka tých prietokov je veľmi rozkolísaná, čiže sú situácie, kedy tam ide enormné množstvo vody, takže toto je taký záber, ako sú chránené brehy tokov. Samozrejme, vybreženie toku je prirodzená vec, nemuseli by sme proti tomu bojovať, lenže ten človek sa tu nachádza, sú tu turistické chodníky, v okolí tých tokov cesty, stavby, takže dneska sme už v štádiu, kedy musíme ten tok držať v hraniciach, v ktorých sa pohybuje. Staráme sa o lesné aj nelesné biotopy, najmä o zachovanie biodiverzity, ako som už spomínal v úvode, genofondu, rôznych druhov a zvyšovaniu ekologickej stability. Tu je záber tento ľavý záber je zo zalesňovania, to je naša taká výrazná jarná činnosť, kde, ako som spomínal, máme, alebo teda zalesňujeme naozaj provenienčne vhodnými drevinami. Máme vlastné škôlkárske stredisko, kde sú tieto sadenice odpestovávané a potom zalesňované. V tomto je teraz také obdobie, naozaj nám pomáha veľmi veľa dobrovoľníkov, rôzne firmy, ktoré možno trošku sledujú. V prvom rade verím, že úprimný záujem pomôcť tatranskej prírode, ale je to aj trošku o PR. Dneska majú mnohé firmy programy uhlíkovej stopy, kedy sa snažia tú svoju stopu ako keby negovať, uhlíkovú stopu negovať svojim príspevkom k ochrane prírody. Takže naozaj hodne pracujeme v tejto činnosti aj s dobrovoľníkmi. Tu na kolegyňa robí botanický monitoring, takže tá činnosť je pestrá. V podstate vyhotovujeme a obstarávame, vedieme vybranú dokumentáciu ochrany prírody. Ak som spomínal, to kompetenčné územie je širšie, takže naozaj v podstate sa vyjadrujeme a nejakým spôsobom odborne dozeráme na oveľa širšie územie, než je samotné územie Národného parku. Správa Tatranského národného parku pôsobí akoby priamo v teréne cez 6 organizačných jednotiek, voláme ich ochranné obvody. Ochranný obvod Roháče, na území ktorého sa dneska nachádzame a ktorého som ja bezprostredne pracovníkom, jeden z týchto 6 ochranných obvodov. Spravujeme takmer 7000 hektárov lesov v geomorfologických celkoch západnej Tatier, Roháče, Sivý vrch a Osobitá. A tá činnosť ochranného obvodu, ktorú teraz tak letmo prebehnem, je taktiež veľmi rôznorodá. Toto je záber priamo z turistického chodníka. Keď by ste išli
z Tatliakovej chaty, ktorá sa nachádza tu v doline, na hlavný hrebeň. Teraz sa nachádzame v sedle Zábrať a pred nami by bol vrchol Rákoň, ktorý celkom nevidíme, Volovec, Ostrý roháč, Plačlivý roháč. Toto sú vrcholy, ktoré už majú cez 2000 metrov nadmorskej výšky. Ochranný obvod na výmere 7000 hektárov je správcom takmer 100 km turistických chodníkov. Sme obhospodarovateľom lesov a lúk, správcom mnohých pomenovaných bezmenných tokov, potokov a zabezpečujeme ochranu a priaznivé existenčné podmienky mnohým druhom vzácnej fauny a flóry. Takisto sa staráme o to, aby sa návštevníci cítili bezpečne. Už v úvode som z toho maličko naznačil. Toto je záber z Juráňovej Tiesňavy, kde sme opravovali mostík, ktorý v podstate doslúžil. Toto je možno trošku také naznačenie tej činnosti, ktorá nie vždy je jednoduchá, častokrát fyzicky náročná. Toto je výstavba mostíka k Roháckému vodopádu. Tou našou činnosťou sa snažíme predchádzať aj v podstate erózii. Mnohé tie chodníky sú naozaj veľmi frekventované. Tá návštevnosť v Roháčoch ten letný deň robíme každoročne. Spočítanie návštevníkov sa pohybuje len v Roháckej doline okolo 2000 ľudí, takže tie chodníky sú veľmi využívané, hrozila by ich erózia, ale zároveň takýmto spôsobom, svojím spôsobom aj ako keby zvyšujeme bezpečnosť tých chodníkov, tak toto je záber zase z dlaždenia turistických chodníkov. Neznamená to, že všetky úseky sú takto vydlaždené, je to pomerne finančne náročné, časovo náročné, materiál musí byť v dispozícii, ale proste na tých frekventovaných turistických chodníkoch sa snažíme z roka na rok takto vydlaždených chodníkov ich rozsah teda zväčšovať. Snažíme sa, aby sa návštevníci cítili príjemne. Toto je jedno také miesto, kde teda je studnička. Môžete to vidieť, ak zabudíte čo len na zverovku, vidno, že to je verejná komunikácia, takže toto vidí návštevník aj pomaly cestou z auta. Takže máme aj takéto body, kde si vedia tí návštevníci odpočínuť, občerstviť sa vodou, ktorá paradoxne by celkom nesplňala možno predpisy hygienické, pretože nie je nejakým spôsobom upravená, ale my ju pijeme z tohto istého zdroja, je aj samotná naša budova napojená na zverovke, takže pokladáme mu za bezzávadnú, čistú, kvalitnú, ale nie je upravená. Ale to má niekedy svoju hodnotu zase na druhej strane. Sme, ako som spomenul, aj obhospodarovateľmi lesov. Aj v ďalšom sa trošičku dotknem, určite aj medzi vami. Mnohí z vás máte informácie, tie národné parky a smrečiny vôbec na Slovensku majú neľahké obdobie, takže snažíme sa rôznou mierou, v rôznych diskusiách, názory sú rozdielne, ale proste tie vetrové kalamity, to vidno, že sú s vetrom vyvrátené stromy, ktoré sú šikmo, nalietajú následne pod kôrnym hmyzom, tak takúto kalamitu sa snažíme spracovať, aby sme ten ďalší rozpad tých horských smrčín spomalili tým, že by sme nedovolili tomu podkôrnemu hmyzu sa nejakým spôsobom enormne premnožiť. Obnovu lesa, ak som spomínal, že v slajdoch predtým, že teda zalesňujeme provenienčne vhodným sadovým materiálom, v prvom rade sa snažíme využiť prirodzené zmladenie. Toto sú lokality, kde v podstate sme nezalesňovali žiadne stromčeky, toto je zmladenie buka, toto je zmladenie smreka a jedle, takže snažíme sa predovšetkým vytvoriť také podmienky a celou svojou prácou nepoškodiť takéto prírodzené zmladenie, pretože to je asi to také najpravejšie, čo sa v tej prírode môže stať, keď si to príroda obnoví sama. Tomu zalesňovaniu sa venujeme skôr na lokalitách, kde to prírodzené zmladenie z rôznych dôvodov nie je prítomné. Tam, kde teda nie je prírodzené zmladenie, tak vravím, že zalesňujeme. To aj vidno, je úplne iná lokalita, kde nevidíme žiadne prírodzené zmladenie, takže takéto lokality sa zalesňujú vhodnými drevinami. Neznamená to, dneska je možno doba, kedy veľa návštevníkov očakáva, že pomaly zalesňujeme len búk
prípadne jedľu. Tu sa nachádzame na tej hornej hranici lesa v podmienkach, kde ten smrek ešte aj teraz je stále doma, kde to bude stále ešte s ohľadom aj možno na nejaké výhľady vo vývoji klímy, vývoji pôd, sú to kyslé pôdy, ten smrek tam bude stále doma. Takže v týchto podmienkach ešte naozaj bežne zalesňujeme aj smrek. Takisto sa staráme o čistotu prostredia, my možno skôr o tú čistotu, takú tú papierikov a nejakých odpadkov. Vy ste tí, ktorí hľadáte riešenia v čistote vôd. Každý rok tých akcií je niekoľko, ale vždy v poslednú septembrovú sobotu už tradične je organizovaná akcia Čisté hory, kedy znova dobrovoľníci mnohí nám teda pomáhajú vo vyzbieraní ako keby toho prostredia po tej hlavnej letnej sezóne od tých odpadkov, ktoré sa tam počas sezóny nazbierali. Ale musím povedať, že v tomto asi ako spoločnosť bojujeme s mnohými problémami, ale za tie roky, ktoré som na zverovke, je to už pomaly 25 rokov, aj my sme sa veľmi posunuli, tie hory sú čím ďalej čistejšie. Nebyť toho, že máme svoje fyziologické potreby, kde teda myslím predovšetkým všelijaké vreckovky, tak to prostredie je už podstatne čistejšie. Dneska už nie je doba, kedy sa stretávame veľmi s PET fľašami, plechovkami. Netvrdím, že sa to nestane, ale ako človeka teší, že za tie roky, 20 rokov povedzme v tej prírode nie je nič moc, ale vidíme, že sme sa trošku ako spoločnosť posunuli. Ozdobou alebo vôbec také tie najcennejšie územia Národného parku, a tak teda aj v západných Tatrách, sú potom ešte osobitne chránené maloplošnými chránenými územiami. Mnohé tie maloplošné chránené územia sú staršie než samotný Národný park. V Roháčoch spomnem tieto maloplošné územia, je to Národná prírodná rezervácia Kotlov Žľab. Práve tej sa len jednou vetou povenujem v tom, že ona bola vyhlásená už v roku 1926, čiže čo chvíľa bude mať svojich 100 rokov, je staršia ako samotný Národný park a v podstate je to lokalita, ktorá v závere Látanej doliny chráni také naozaj smrekové, pralesovité komplexy. Potom sú tu už spomínaná Juraňová dolina, to je táto Tiesňava v Oraviciach, Národná prírodná rezervácia Osobitá, frekventované roháčske plesá, Sivý vrch, Úplazíky, Mačie diery, Medzibormi. No a je tu aj jedna verejnosti sprístupnená jaskyňa na Brestovej, takže dneska je streda, takže aj dnešný deň je otvorená. Tak v podstate je otvorená nejakých 5 rokov a je trošku riešená takým prírodnejším spôsobom tá návštevnosť, pretože je samozrejme sprístupnená, ale ten doprovod je v malých skupinách s prílbami, s čelovkami, takže nie je sprístupnená spôsobom tých veľkých jaskýň, kedy pomaly človek to dokáže naozaj v teniskách absolvovať. Je tu viacero druhov, ktoré sú naozaj veľmi cenné, poviem, či už z rastlinstva alebo živočístva. Možno začnem úplne odzadu. Je veľmi veľa spoločností diskutovaný hlucháň. Ten hlucháň je diskutovaný veľmi preto, že on ho označuje, ak ste sa aj stretli s pojmom dážnikový druh. Je to druh, ktorý je citlivý, je taký ako keby ukazovateľ takého prírodného a kvalitného prostredia, pretože ak sa tam nachádza hlucháň, tak sa za ním nachádza celá pyramída dôležitých druhov. Takže on je takým znakom toho, že to funguje správne. Sú tu lokality, kde je teda prítomný a z tých dlhodobých pozorovaní sa naopak ešte roháče pokladajú za priestor, ktorý má tie populácie hlucháňa stabilizované, čiže nejaký úbytok tu zatiaľ nesledujeme. Toto je orol skalný, veľmi dôležitý, nenápadný kvietok, ale ktorý je endemit nie len akoby tatranským, ale ešte aj v rámci Tatier. V podstate sú roháče jedinou lokalitou, kde sa nachádza, je to pištek alpínsky.
tu je napríklad s Mekíšou slíziak, takže sú tu viaceré druhy, ktoré naozaj sú veľmi cenné. Paradoxne to nie sú tie druhy, ktoré návštevník tak najlepšie vníma. Populácia kamzíka je pomerne stabilizovaná, svištia takisto, veľkých šeliem je tu primerane, možno si v niektorých spoločnosti myslíme, že veľa. Takže ono tie cenné druhy sú mnohokrát maličké, drobné a nie je to zrovna, nechcem povedať, že kamzík, on je taká ikona Národného parku, nechcem povedať, že netreba byť ostražitý, aby sme nebodaj neprišli o takýto druh, ale tá populácia je teraz naozaj stabilná. Inak tomu bolo pred 20 rokmi, keď, poviem možno len dve čísla, keď sa napočítalo 190 kusov v celých Tatrách, včetne Poliakov. Dneska sa to pohybuje, tá kvalita ščítania v tak komplikovanom prostredí sa nedá urobiť 100%, ale tie výsledky sú niekde okolo 1200 až 1400 kusov. Takže aj to svedčí o tom, že tá populácia je momentálne zastabilizovaná. Tu niektoré z významných druhov zase rastlín. Toto je črievičník papučkovitý, akorát teraz kvitne, možno už pomaly do odkvitu ide. Tiež taký symbol poniklec slovenský. Toto je vzácny motýl, jasoň červenooky. A pre vás možno ľudí, ktorí sa hýbete alebo pochádzate z nejakých bučín v rámci Slovenska, Čiech, tá salamandra je bežný druh, ale u nás to zase je skôr taký druh, ktorý je tu veľmi okrajovo, poteší, keď človek uvidí, lebo je to druh, ktorý je väčšinou viazaný na listnaté porasty. Na území Zverovky, toto už je taký záber na čističky odpadových vôd. Aj s pánom profesorom som v úvode povedal, že v podstate Zverovka má 5 menších čističiek. Nie so všetkými sme celkom spokojní, ako fungujú. Možno by našim zbožným prianím bolo, aby boli vynovené, technologicky modernejšie, len na druhej strane všetko to začína pri peniazoch, ale to, čo v podstate je asi predmetom vašeho teda semináru, nejaké malé horské čističky, tu naozaj žijeme, lebo toto je čistiareň chaty Zverovka. Tu ďalší hotel má už podzemnú technológiu, hotel Osobita má vlastnú čističku. Toto je najstaršia čistiareň odpadových vôd pri hoteli Primula. Táto je vyslovene taká mechanická, naozaj technologicky si myslím, že aj pri mojom nedostatku informácií a znalosti problematiky si myslím, že táto čistiareň už ideálnou nie je. My si to uvedomujeme v Národnom parku, len naozaj, ja to poviem na príklade teraz mediálne publikované výmeny záchodov na chate pod Rysmi, možno ste to zachytili. Sú to veci, ktoré nie vždy máme na to priamy dosah, a na druhej strane celkom sa nedá riešiť to, že povieme, že tak táto čistička, príklad je, ja nemám naozaj momentálne rozbor, aj keď sa robia sporadicky, ale je zlá, takže zatvoríme prevádzku. Ono to by, alebo budeme tlačiť na zatvorenie prevádzky, to je také trošku až hraničné. Ono si to ten vývoj prináša a verím, že aj toto sa bude modernizovať. Práve na tých rysoch sme mali za ikonický záchod, ktorý tam asi mnohí vieme predstaviť a po toľkýchto rokoch pri takej návštevnosti dneska našli nejaké riešenie, ktoré verím, že bude teda ekologickejšie a také odpovedajúce v dnešnej dobe. Takže 5 čističiek mali, potom je ešte ďalšia, tu sú akoby 3. Ďalšia je na Ťatliakovej chate a objekt Čindlovec, kde máme informačku, má tiež vlastnú biologickú čističku. Aj na Ťatliakovej chate je biologická čistička a myslím, že práve teraz majitelia tohto zariadenia, ktorí zároveň sú majiteľmi lyžiarskeho strediska Zverovská Spálená, tak akurát sú v takej fáze, kedy zvažujú výstavbu čističky odpadových vôd v podstate v lyžiarskom stredisku Zverovka Spálená. Neznamená to, že doteraz, že keďže tam není čistička, že to sa vylieva priamo do potoka, proste to funguje na princípe odvozu kalov zo septiku alebo žumpy. To teraz neviem. To je rozdielny pojem, hanba mi neviem, ktorý je správny.